Veko Produkt ako odborníci a technologickí lídri v oblasti fotovoltaiky sa zameriavame okrem väčších inštalácií aj na dve dôležité oblasti. Priniesť dostupnú energiu tam, kde doteraz nie je a akcelerovať prerod domácností z energeticky závislých na energeticky sebestačnejšie. Práve preto prinášame na trh cenovo dostupné fotovoltaické elektrárne. Náš tým s viac ako 100 profesionálmi zaistí solárne systémy na kľúč alebo s možnosťou svojpomocnej inštalácie a doživotnou technickou podporou. V Ekoprodukt veríme, že fotovoltaika by mala byť dostupná pre každého. Preto ceny transparentne prezentujeme na našom webe, kde nájdete naše portfólio riešení. Na ekoprodukt.sk takisto nájdete aj mnoho užitočných nástrojov ako online sprievodcu výberom správnej zostavy podľa vašich potrieb a rozpočtu. Chcete vyššiu energetickú nezávislosť a nerobiť si starosti s navýšeniami cien energií? Jediné, čo potrebujete, je vaše umné rozhodnutie, ktoré spraví váš dom sebestačnejším. My už zabezpečíme správne riešenie na základe viac ako 12-ročných skúseností a viac ako 3700 dodaných elektrární po celom Slovensku a Česku. Viac sa dozviete na ekoprodukt.sk.